Čaute všetci, vítam vás Dominik Max a chcem vám povedať, že už neviem čo hrať na tomto PC. Petrol. A ukážem vám moje hry, čo už ste chceli, aby som natáčal, takže Drakensang Online, Crash Bandicoot Warped, Internet, Ghost Recon, tak to už natáčam, Crash Bandicoot 2, Cortex Ratback, či čo už, jak sa to Sumi Surikata, Minecraft, bohužiaľ ten mi nejde. Pokiaľ tu mám Lego, to mi tiež nejde, to je Fraps a náš Subway Surfers. To je všetko, čo tu asi takého dobrého mám a ukážem vám, jak mi nejde ten Minecraft, takže chvíľku počkáme. To je 1.4.7. Najnovšia je 1.5.2, už tuším. Neviem, kúkneme sa, ktorá je teraz najnovšia. A už tu máme Minecraft. Tu máme Maxman a auto. Takže Minecraft 1.5.1 je najnovšie. Vidíte, tu máte, že Minecraft News, čiže je najnovšie Minecraft a najnovšie je 1.5.1. No. Takže ja tu mám svoje meno a tu mám, že auto. Dám launch. Glizne mi to a zase sa mi to objaví. A nič, bude len čierne stále. Budem stále čakať. Čakať. A stále nič. Ja to som asi 5 minút čakal. No, dobre, tak 1 minúta. Hej. A nič, kliknem a pozorne počúvajte. Vidíte ten? Počujete ten zvuk? Čakať. Vidíte? A nič sa nedeje. A to napísané len, že Minecraft. A takto mi presne nejde ten Minecraft. Ešte som skúsil. Čakajte. Že dám Options a dám, že Force Update a dám, že dom. Dám Launch a teraz sa mi to bude trošku dlhšie načítať, keď je tu Force Update Minecraft. Mal by to ísť podľa môjho kamoša, ale nejde. Že aj jemu sa to tak objavilo, dal Force Update, ale išlo mu to, ale mne to nejde. Čo je dosť zajímavé. No a počkáme. Čakáme. A nič. Vidíte? To je prosté. Tak. To je všetko, lebo ten som vám nebudem ukazovať. A teraz vám ukážem, ako natáčam. Takže ideme sem. Zoberieme si toto. Ideme sem. Vyhrám nejakú klikačku, ktorú som si dám sám. A toto zagumičkujem. Toto dám oba je donútra, takto. Tak a ono to drží a už ho nahrávať. Tak to ja presne nahrávam. A keď není klikačka, tak si, keď to je s klávesnicou, tak si tú klávesnicu dám jednoducho sem. Hrám, pritom kamerujem. Takže presne tak. Však nevadí. No, presne tak kamehujem. Moje Wi-Fi. A to by mohlo byť všetko, asi myslím. Potom tu mám ešte, že
Stellarium. Stellarium 0113. Mám tu, že juh. Západ. Sever. A východ. A tam mám, tu je ešte aj čas. Tu dám šipku. A môžem si zrýchliť. Koľko len môžem chcieť. Spomalíme to. Trošku zrýchlíme. Trošku. Viac. Ešte trošku viac. No čo slnko. A už zapadá. Aj tam s nejakou planetou. Počkať. Čo to bolo? Trošku vrátime. Vrátime. Takže. Aha, to je mesiac. Ja som nevšiml. Lepšie bude vypadať asi v tme, čo? Dobre. No dobre, nebudem vás zaťažovať. Keď chcete ísť preč, jednoducho dáte toto a ste preč. No to je asi všetko. Budeme sa ďalšieho diela. No, asi neviem, takýchto nejakých. A ešte vám ukážem posledné, čo som namalovala všetko a to vám teraz ukážem, takže čaute. Yeah.